Počas Vianočných sviatkov vám cez našu recenziu prinášame taký dosť netradičný príbeh, keďže jeho autorom je Stephen King a táto kniha, alebo tento román sa volá Doktor Spánok. Tí, ktorí ste videli filmové spracovanie, ktoré sa nazýva Žiarenie, kde doslova zažiaril v hlavnej úlohe Jack Nicholson a tento film režiroval nemenej známy Stanley Kubrick, tak určite budete vedieť, o čom asi táto kniha bude. A v podstate tento Doktor Spánok je pokračovaním, dalo by sa povedať, tohto filmu, ktorý bol nakrútený práve na motívy Stephena Kinga a jeho Žiarenia. Autor hovorí, že ho zaujímalo, aké budú ďalšie osudy týchto hlavných hrdinov po tom, čo dopísal knihu Žiarenie. Máme tu hlavnú postavu, ktorá sa volá Dan. Táto postava je synom muža, ktorý pracoval v hoteli. Tento hotel sa volal sa Pekná vyhliadka. No a v tomto hoteli vlastne tragicky zahynul jeho otec. Malý Dan v podstate žil zase so svojou matkou, presťahovali sa inám. A malý Dan už od detstva začal mať také zvláštne vidiny, pretože jeho otec, kým zahynul v tomto hoteli, ktorý vyhorel, tak v tomto hoteli boli ubytovaní hostia a on vlastne počas noci videl duchov práve týchto hostí, ktorí v hoteli zhoreli. Malý Dan sa nevie s týmto vysporiadať, v podstate tieto nočné mory ho prenasledujú celé detstvo, no a ako dospieva, tak traumu z týchto nočných mor alebo z týchto nepríjemných snov rieši tak, že sa oddáva pitiu alkoholu a vlastne tým, že sa opije častokrát do bezvedomia, tak aspoň na pár okamihov sa zbaví týchto nepríjemných vidín. Dan je v podstate nadaný chalan, študuje na škole, je dobrý v športe, takže okrem týchto nočných mor, ktoré ho prenasledujú, nemá vlastne žiadne problémy. Keď však dospieva, tento alkohol mu ako si prerastá cez hlavu, stane sa to, že príde do nejakého podniku, vyprovokuje nejaký konflikt a dojde k nejakej potyčke a Dan sa v podstate ako keby stále viac a viac zamotáva do problémov. Nastane jeden veľký zlom, stane sa to, že Dan sa opije s jednou mladou ženou, ktorá má aj malého chlapčeka. Dan sa na druhé ráno zobudí, vidí túto ženu, ktorá ešte sa nevyspala z opice a na ňo z kútika pozerá malý chlapček. Dan potrebuje nejakým spôsobom peniaze na to, aby prežil a má na výber dve možnosti. Buď zoberie žene peniaze v hotovosti, ktoré ukrýva v kabelke, alebo zoberie kokain. Dan nakoniec rozhodne sa, že zoberie túto hotovosť a žene nechá kokain, pretože má možnosť to predať za vyššiu sumu. No a vlastne tento zážitok Dana sprevádza už po celý život, pretože rozhodne sa, že zoberie tie peniaze a chlapček na ňo pozerá spoza rohu a práve tento vyčítavý pohľad sa v Danovi usadí. Dan urobí to, že odcestuje do iného mesta niekde na západ Spojených štátov a tam sa usadí. Zamestná sa v jednom hospici, v ktorom sú klienti, ktorí umierajú na nevyliečiteľné choroby a Dan zistí, že má zvláštnu schopnosť, že má telepatické schopnosti. No a vlastne pomáha týmto ľuďom odísť na druhý svet, ako si dá sa povedať, že im uľahčuje odchod na druhý svet. Pomocou týmito telepatickými schopnosťami sa spojí s maličkým dievčatkom, ktoré sa volá Abra. Toto dievčatko má rovnaké telepatistické schopnosti ako má Dan, s tým rozdielom, že ona ich má ešte niekoľkonásobne silnejšie. Dan zistí, že toto malé dievčatko začínajú prenasledovať ľudia, taká tajomná partia, pravý úzol sa nazýva táto partia. A vlastne tento pravý úzol sú niečo ako upíry, ktorí sa snažia vysávať z ľudí, ktorí majú nejaké zvláštne schopnosti, energiu. No a vlastne oni touto energiou žijú, je to v podstate pre nich ako nejaká krv, ktorú sa snažia nejakým spôsobom vysať z toho človeka a to ich drží pri živote. No a Abra, dievčatko, ktoré má tieto tajomné schopnosti, je pre nich veľkým cieľom, pretože v
čím väčšie schopnosti ten človek má, tak tým je pre nich, tým majú väčšiu energiu, tým, že získavajú tú energiu z neho. Táto energia, oni ju nazývajú para, no a prostredníctvom tejto pary vlastne získavajú silu, ktorá ich drží pri živote. No a Den je práve ten, ktorý tejto Abre môže pomôcť, môže jej poskytnúť nejakým spôsobom ochranu. A vlastne to sa stáva pre neho cieľom to, aby ochraňoval toto dievčatko a zachránil pred týmito upírmi, pretože nielen ju, ale potom aj ostatné talentované deti a dospievajúcich vlastne ničia títo upíry. Hoci je to kniha Stephena Kinga, Stephen King je známy predovšetkým ako autor hororových kníh. Je to kniha, skôr by som ju zaradil medzi thrillery. No a tí, ktorí samozrejme Stephena Kinga poznáte, čo bude asi väčšina z vás, aj keď ho poznáte ako autora hororových filmov alebo hororových románov, tak dá sa povedať, že dokáže vybočiť aj zo svojho žánru, pretože medzi jeho také najznámejšie knihy, okrem teda hororov, patrí napríklad aj Vykúpenie z väznice, Shawshank, ale iné knihy. Takže ja by som zaradil knihu Doktor Spánok práve medzi tie skôr thrillerové knihy, také napínavé. Trošku je tam presah aj takej, by som to nazval Twilight ságy, ktorá je moderná v dnešnej dobe. No a práve týmto smerom sa uberá aj tento román. Je to, podľa mňa, keď je to hrubá kniha, tak je to určite zaujímavé čítanie, aj keď netreba od toho čakať zase nejaké hlboké filozofické dielo, ale v každom prípade číta sa to dobre, je to napínavé, dramatické a postavy sú spracované typicky kingovsky, čiže veľmi sympaticky a presvedčivo.